Hrobár ide do práce a teraz, jak ide s tou lopatou, raz pozerá tam, ako je tam mramorová platňa, tak taký párik tam, tak akože tým pajstrom odsúva tú platňu, odtiaľ vyskočia deti, objímajú sa. Hovorím to, čo má byť? Boli sme na dovolenke, tak sme deti nechali u nás. Pardon.